Hostia cez prestávku vystriedali, z hry odišiel hráč číslo 15 Miloš Pulščák, na miesto neho prišiel hráč číslo 19 Lukáš Horvát. Zápasu videl žltú kartu hráč hostí číslo 16 Michal Vilkovský. Potom Frajer Bazáve dával obranca na Karolu.
ešte raz. Neverím tomu. V 52. minúte videl žltú kartu hráč domácich číslo 10 Michal Rakován. Červenú a ísť dole. A ísť dole by mali. Bieli za červené.
aj z dole. Aj mu červená, a on by ušiel rozhodný. Aj so slcom mali spolu. Čo je to garantiča, ja tam paradajku. A sme sa stavili, že to je druhá, mám tam, kde ideme, a ideme na paradajku. A ideme na paradajku. A paradajku. Dobrá lopta. Dobre. Ani takto vidím.
20, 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
65. minúte striedali domáci, z Rio odišiel hráč číslo 11 Andrej Kamendy, na miesto neho nastúpil hráč číslo 20 Marko Lukáč. Striedal domáci Zvolen, z hry odišiel hráč číslo 14 Tomáš Fajčík, na miesto neho prišiel hráč číslo 19 Matej Starší. Go!
Druhá strana! Daj mu to jeba Že ak ju prebral a do ruky si ju dal a vtedy ho stiahol. To, ale to sa nedá nakedy odpískať. To je chyba nášho hráča. Za to sa môže píkať. číslo 21 Jakub Kinský, na miesto neho prišiel hráč číslo 13 Aleksandr Mlynský. Presne na tým spred, ako teraz môžem, ale to je doma.
79. minúte videl červenú kartu hráč domáci číslo 3 Guy Ritchie Pellet. Давай!
83. minúte videli žlté karty hráči hosti číslo 20 Jakub Giertl a hráč číslo 22 Michal Cmarko. Hráčom kapitána mužstva číslo 10 Michala Rakovana. Asi jedenáčky, aj ten hlapec vydal, čo na to stojí. Branka, deko, a kajda ma tu. Yeah.
bola odlieta lietadlo. Lokomotíva ide do Košice. Ešte na druhom neopíšte. Dáme teraz jeden každý dáme. Dva celáje! Dáme sa dávajú do plánu. Žltú kartu hráč hosti číslo 9 Matej Hejnus. Zvolen striedal tretieho hráča. Z hry odišiel František Schneider, hráč číslo 16. Namiesto neho nastúpil hráč číslo 13 Rudolf Bilas. Ivan Očenáš.
Hlavná vec, že Loki vyhrala. Dali si dobre. Povidujem. Takisto v nastavenom čase hostia vyrovnali stav stretnutia na 3-3 z pokutového kopu, ktorého autorom bol hráč číslo 5 Tomáš Labuň. Skončil sa zaujímavý zápas Dog Sled Ligy, keď sa v 13. kole stretli dve lokomotívy, ktoré sa nakoniec rozišli zmierlivou remizou 3-3. Ďalší zápas bude zvolen doma 1. novembra na Šek Svatých. Súperom bude Poprad. Zápas sa začína o 13:30. Ale diváci, výborný zápas, všetko, aký bolo veľa.